Otec nebojej hádzanárky je presvedčený, že ak by nepomáhali dobrovoľníci, všetko by sa mohlo skončiť úplne inak. Údajného vraha rozrušila práve občianska stráž, ktorá už pred týmto pátraním zvažovala ukončiť činnosť. Polícia si síce svoju prácu robí dobre, no nebyť dobrovoľníkov, mnohé prípady by sa vyšetrovali dlhšie. Príkladom je aj smutný príbeh o nebohej Cynthii, po ktorej vyhlásili pátranie. Dielanie na stránke, bol tam, že videl tam približne 250 000 ľudí a ani jeden výsledok. Vedeli sme, že to už niečo tam nie je v poriadku. Cynthiu sa rozhodli hľadať na vlastnú päsť, čím bývalý príslušník kriminálneho úradu finančnej správy nepočítal. Od začiatku ich zavádzal, no oni napriek tomu pracovali a popri tom strážili dom, v ktorom mŕtvú partnerku ukrýval. On jednoducho zamedzil, aby telo mojej dcérky vyniesol z domu a ukryl ju na také miesto, kde by sme ju v živote neboli našli. Takto je to strašné, hrozné, ale keby sme nemali jej telo, tak si neviem dosť dobre predstaviť, čo by sme robili. On pozeral aj môj dom, že kde som, alebo čo robím, to 100%, lebo videl som. Už začínal podľa mňa nervózny, nevedel to telíčko stadiaľ dostať von. To telo tam zostalo vnútri a už potom bol v takom panickom strachu, že jednoducho v nedeľu večer podľa vyjadrení jeho sesterníc a bratrancov jednoducho to nezvládal. Oni sa ho z mosta do Prasta opýtali: Ďuri, urobil si to ty? A on povedal, že urobil som zle, ja som to urobil. Hneď prvého momentu spolupracovali sme, lebo všetky informácie, mapy, kde sme hľadali, všetko fotky, to odosielali sme na políciu. Za 5 rokov existencie pomohla občianska stráž nezištne veľmi veľa rodinám. Ich výbava sa radí medzi tie najlepšie v Nitrianskom kraji, no napriek tomu už pred prípadom Cynthia plánoval Kristián Sedlák s pomocou končiť. Áno, lebo poviem rovno, že už tento rok je tak ťažké, že už nemáme peniaze. Potrebovali sme nejaké 10 000 eur, aby sme mohli ďalej pokračovať, lebo musíme kúpiť jeden auto, jeden vozík na čľun a ešte potrebujeme na peniaze benzín alebo vodu kúpiť alebo jedlo. 90% nákladov na pátrania a pomoc dávajú zo svojich, zvyšok im prichádza na transparentný účet. Jeho stav a pohyby si vie pozrieť ktokoľvek. Marek Šilhavík, televízia Markíza.